Madunice, Klačany, potom prvá základná škola Zlohovca, tretia základná škola Vojničky. A náš klub. Máme skok do diaľky, skok do výšky, vrch guľov, beh na 50 metrov, beh na 800 metrov a potom na záver bude zmiešaná štafeta 4x1 kolo, chlapec, dievča, chlapec, dievča. Aké disciplíny idete robiť? Guľu, vrhať. Ja guľu a diaľku, diaľku som už išla. Ja mám beh a ešte pôjdem skok do diaľky. Ja pôjdem skok do diaľky. 50 metrov, ale pôjdem ešte štafetu. Prišiel som za 3. základnú školu, Lohovci, a vrhám guľov. Hodil som 10 metrov. 800 metrov. 800 metrov tiež a možno skok do výšky. Niektorí žiaci z Bojničiek sú samozrejme členmi atletického oddielu a ten atletický oddiel v podstate dosahuje v rámci Slovenska každoročne pekné výsledky. Takže ja konkrétne myslím, ako triedny tam mám guliara, ktorý viem, že má nejaký rekord 10-70, tak sa mi vždy pochváli, bol som tretí, druhý, takže nestratia sa ani deti z Bojničiek. Úroveň je veľmi vysoká, vďaka trénerovi Jankovi Šiškovi, ktorý neustále sa stará každý rok o samostatné domáce preteky, ale aj o medzinárodné, kde chodia aj družobné školy z Maďarska, z Polska a snažia sa tú medzinárodnú spoluprácu predĺžiť s tým, aby bola kvalita v rôznych športoch. Tréner atletického klubu Jan Šiška sa nádeja, že o rok by športovci mohli trénovať už na novom. Vyšiel nám Fond na podporu športu, 30. júna nám schválilo, dostaneme 165 000 na obnovu tohoto areálu, takže bude tu na rok, dúfam, že už na budúci rok tu budeme súťažiť na tartanovej dráhe, takisto aj diaľkarský sektor bude nový. Verím, že to vyjde, zmluva už je podpísaná.